stredu dopoludnia písali žiaci na celom Slovensku test Monitor T9 2019, ktorý preveril ich znalosti zo slovenského jazyka a matematiky. Pozreli sme sa, ako testy prebiehali u nás. O 7:45 sa otvorili obálky s testami. Na vypracovanie matematických úloh mali žiaci 90 minút, na slovenčinu o 20 menej. Na našej škole sme mali prihlásených 74 žiakov. Zúčastnilo sa testovania 72, pretože dvaja žiaci sú plnia si osobitný spôsob povinnej školskej dochádzky mimo územia republiky, mimo územia Slovenska. Takže prihlásim ich riadne na náhradný termín. Ako sa mi písalo? Išlo to, bolo to dobre. Podobne ako pri tohtoročných maturitných testoch, aj v monitore dala žiakom zabrať najmä slovenčina. Mám taký pocit, že majú čo robiť žiaci pri týchto testoch. Pozerali sme bližšie slovenský jazyk, lebo sme mali viac času, tak zdá sa nám, že texty, ktoré NUCEM vybralo, aspoň jeden z nich nám pripadá ťažký. V pojmoch, v slovách a v súvislostiach. Slovenčina. Čom sa ti to zdalo ťažké? Lebo matematika mi ide viac a slovenčina menej. Aký výsledok možno očakávaš? No 50%. Bolo trošku ťažšie, podľa mňa. Matika bola ľahšia. V čom bola slovenčina ťažká? Asi v tom, že čo vyplýva z textu. Vyskytla sa nejaká zaludná otázka? Boli. Aj z matematiky, aj zo slovenčiny. Výsledky monitora sa do školy dostavia spätne elektronickou formou. Žiaci tak získajú istý počet bodov, ktoré sa im počítajú pri prihláške na strednú školu.